Výborne, vítajte pri videu číslo 2, kde vám ukážem, ako si spravíme reťazkové oko. Reťazkové oko väčšinou tvorí základ pre prvú radu. Tieto oka sa často používajú aj v jednotlivých vzorkách a naozaj je dôležité, ak ich používate kdekoľvek, vždy sa háčkujú rovnako. Reťazkové oka je potrebné háčkovať voľnejšie, aby začiatok práce nebol stiahnutý a tiež, aby sa vám jednoduchšie dalo vlastne vpichovať do očiek tých základných. Takže nachádzame sa v tom našom prvom základnom oku. Ja si ho troška ešte takto pritiahnem a ideme na to. OK, čiže v pravej ruke máme háčik, v ľavej ruke máme priadzu, namotáme si ju na prst, aby bola našponovaná a chytíme si základné oko. Ideme zo spodku priadze, naberáme priadzu a vidíte, ako sa ten háčik otáča a následne ju len potiahnem cez to prvé oko. A máme prvé reťazkové očko. Povolím si priadzu a zase idem, naberám si priadzu, obtáčam háčik, aby mi neušla a idem cez oko, ktoré sme vytvorili pred chvíľkou a takto budeme postupovať. Čiže spravíme si 10 reťazkových očiek. Zase naberám si priadzu a idem cez očko. Vidíte, že ten pohyb tou rukou je taký, že zaberám vlastne tým háčikom a normálne ho celý takto pekne otočím, aby sa mi tá priadza nevyšmykla. Snažte sa dodržiavať napnutie šnúry pravidelné a takisto si posúvajte aj troška háčik, pretože keby sme si nezväčšili to očko, bolo by to veľmi pevné, ako som to pred chvíľočkou hovorila, tak naozaj je dôležité, aby ste udržiavali také rovnomerné očka. Zase trochu povytiahneme a idem. Naberám si priadzu a cez očko. Naberám a cez očko. 2, 4, 6, 7. Spravím si ešte jedno a máme 8 reťazkových očiek. Dávajte si potom pozor, keď pokračujete v práci, že napríklad si uhačkujete reťazku, aby ste nezačali z tej vonkajšej strany. Hej, vždy budeme vlastne tieto vrchôčiky pliesť na začiatku. Takže tu máme základnú reťazku a v ďalšom videu vám ukážem, ako sa